Jedným zo základných atribútov každého podnikateľa, či už fyzickej osoby alebo právnickej osoby, je jej obchodné meno. Obchodným menom je názov, pod ktorým podnikateľ vykonáva svoju podnikateľskú činnosť, to je právne úkony v rámci jej podnikania. Obchodným menom podnikateľa fyzickej osoby je jej meno a priezvisko. Obchodným menom podnikateľa právnickej osoby, najmä obchodnej spoločnosti a družstva, je názov, pod ktorým je zapísaná v obchodnom registri. Obchodné meno podnikateľa nesmie byť zameniteľné s obchodným menom iného podnikateľa a nesmie vzbudzovať klamlivú predstavu o podnikateľovi a predmete jeho podnikania. Obchodné meno podnikateľa fyzickej osoby môže obsahovať dodatok odlišujúci osobu podnikateľa alebo druh podnikania. Súčasťou obchodného mena podnikateľa právnickej osoby je dodatok označujúci jeho právnu formu. V prípade podnikateľov fyzických osôb stačí na ich odlíšenie iné miesto podnikania. To znamená, že podnikatelia môžu mať rovnaké obchodné meno, rovnaké meno a priezvisko, ak majú iné miesto podnikania. V prípade podnikateľov právnických osôb nestačí na ich odlíšenie iné sídlo, ale musia mať tieto právnické osoby odlišné obchodné meno. Ak má budúci podnikateľ záujem začať podnikať v mieste podnikania, kde už pôsobí podnikateľ s rovnakým menom a priezviskom, ako má tento budúci podnikateľ, tak je povinný uviesť svoje obchodné meno s dodatkom odlišujúcim osobu podnikateľa alebo druh podnikania, tak aby sa tieto obchodné mená dali vzájomne odlíšiť. V prípade podnikateľov právnických osôb tiež platí, že na odlíšenie ich obchodných mien nepostačuje iné označenie ich právnej formy, ale musia byť odlišné samotné ich obchodné mená. Pokiaľ si nie ste istí, aké obchodné meno si zvoliť pre vaše budúce podnikanie, môžete sa obrátiť na nás v rámci nášho projektu Ako na podnikanie. Radi vám s tým pomôžeme.